Ty nie si Francis. Vážne? Vyhrňaš si rukavy? Asi si v duchu vravíte, môj frajer tvrdil, že je to film o superhrdinovi, ale ten v červenom kostýme spravil z chlapíka kebab. Možno som super, ale ja nie som hrdina. Áno, spáchal som vraždu. Ale tie najlepšie ľúbostné príbehy začínajú vraždou. A toto je presne ono. Príbeh o láske. Aby ste ho pochopili, vráťme sa do čias dávno predtým, ako som napchal túto ričku do červených legín. Keby som bol 100-kilový mech hovien menom Francis, kde by som sa si schoval? Dav stíchol, keď sa famózny nováčik Wade Wilson z Regíny v Saskatchewane pripravuje na výkop. Vyzerá vo forme. A preto sa Regína rímuje z vagína. Dámy a páni, práve ste svedkami násilnej sladkej pomsty. Dáva mu to vyžerať, pozor! Nešportové správanie naberá úplne nový rozmer. Vyzeráš dobre, Francis, ako by si rozdával údery, nie inkasoval. Som ti povedomý? Nie? A čo teraz? Skurvený Wade Wilson. Ahoj, krásavec. Áno, ako by ma pohrízol radioaktívny Sharpay. A kto za to môže, Francis? Napravíš, čo si napáchal tejto tváričke. Mal by si mi ďakovať. Zjavne som ťa spravil nesmrteľným, trochu žiarlým. Takýto život stojí za hovno. Áno. Urobím ti to, čo Limp Bizkit hudbe na konci 90. rokov. Ocko? Asi sa všetci zhodneme, že moje plány sa práve kolosálne posrali. Mohlo to byť aj horšie.